Vítajte v reštaurácii Tampan pri hosťovej dráhe, kde dnes s Tescom pre ženský web budeme variť chutné, zdravé a rýchle jedlá. Nech sa páči, poďte ďalej. Až prvý recept budú kráľovské krevety pripravené s cesnakom, čili a zázvorovým žilím. Je to veľmi ľahký, zdravý a rýchly recept. Poďme si ho pripraviť. Pripravíme si krevety s cesnakom, zázvorom, čili. Je to ľahký, rýchly recept. Poďme na to. Nakrájame si nadrobný cesnak. Pamička, poďme troška olivového oleja. Cesnačík. Cesnak si musíme troška opražiť. Krevety v gastronomickom žargone 31/40 sú tieto krevety. Hovorí sa práve preto 31/40, lebo toľko kúskov má do 1 kg. Sú pekné. Je síce pravda, že mrazené, ale radšej používajte mrazené, než predvarené. Dali ste si krevety. Čili paprička neuškodí. Mierne solíme, koreníme. Pripravíme si zázvorový žilieň. Sú to vlastne rezančeky zázvoru. Zakvapneme petržlenovou vňaťou. Takéto krevetky sú najlepšie podávané s úsmevom a malým pečivom. Nech sa páči, dobre.